Terchovej bola sprístupnená výstava Jánošíkovská tradícia ako silný ideový zdroj tradičnej kultúry a folklorizmu. Výstavu podporil z verejných zdrojov Fond na podporu umenia. Jánošíkovská tradícia žije v Terchovej priebehu celého roka. Cez rôzne podujatia, vrcholí to v lete v rámci Jánošíkových dní. A táto výstava, ktorá tu je nainštalovaná už pomaly tretí mesiac, je len dôkazom, že aj cez výstavný rozmer je možné si túto tému pripomínať a posúvať ľuďom, ktorí o ňu majú záujem. Na tej výstave, o ktorej hovoríme, je možné vidieť v rámci panelov 8 silných tém, ktoré charakterizujú jánošíkovskú tradíciu. Na grafických paneloch boli prezentované motívy, ktoré približovali tematiku Jánošíka. Rôzne grafiky, plagáty, sochy či symbolický rodný dom Jánošíka. Aj prvotný plagát Jánošíkových dní bol inšpirovaný Jánošíkovou družinou. Hudobné zoskupenia tradujú doteraz pôvodné archaické piesne. Mnohé sú znotované pre ďalšie generácie. Jánošík a jeho legenda prenikli do takých sfér, ako je poézia, próza, dráma, muzikál, opera, balet, ale aj gastronómia. A to už nehovorím o mnohých rozmeroch výtvarného umenia. Toto všetko na tej výstave je prítomné a zároveň, okrem iného, táto výstava aj potvrdzuje, že jánošíkovský rozmer spája multigeneračne ľudí, ktorí majú radi folklór, ktorí vyznávajú ľudovú kultúru a ktorí vedia oceniť hodnoty ľudovej tradície. Juraj Jánošík a jánošíkovská tradícia pre nás, pre obyvateľov Terchovej, je to neoddeliteľná súčasť života. Môžeme sa tu stretávať v Terchovej na každom kroku s jeho stopou. Či to je už socha Jánošíka, či to je múzeum Juraja Jánošíka, či to je rodná osada, kde sa narodil Jánošovia, kde je aj pamätník, kde stál jeho rodný dom. Alebo teraz je tam symbolický rodný dom Jánošíka, kde celé generácie profilovali Juraja Jánošíka a túto tradíciu nielen v Terchovej, ale vlastne na celom Slovensku, tak, že urobili z neho takého ľudového hrdinu. Ľudového hrdinu, ktorý vlastne neprezentuje len silu a odvahu, ale prezentuje ľudskosť. Ľudskosť, lásku k bližnému, pomoc druhému. A toto sú vlastnosti, ktoré vlastne si prebralo Slovensko, slovenský národ a prisvojilo si ho. Ľudskosť a pomoc druhému by mali byť posolstvom aj pre tých, ktorí prídu po nás.